Čaute. Vítam vás opäť raz pri tak trošku špecifickom videu, ktoré nebude klasickým videotestom, keďže Jazza som už testoval. Dokonca rovno dvakrát. Pokiaľ vás zaujíma môj podrobný videotest, tak link vám prikladám sem hore. Dneska sa pokúsime splniť výzvu, ktorú mi dala Honda, respektíve tie výzvy sú rovno dve. Prvá spočíva v tom, akú najnižšiu spotrebu sa mi podarí na hybridnom Jazze dosiahnuť na úseku 200 km, no a druhá výzva je v tom, akú najbizarnejšiu, najzvláštnejšiu vec sa mi do tohto veľmi praktického, kompaktného auta podarí napratať. Prvú výzvu začíname plniť tu na Donovaloch. A vymyslel som si taký zaujímavý koncept, totiž to v tých podmienkach tejto výzvy nie je stanovené, na akých cestách treba tú výzvu plniť. Takže som sa rozhodol, že začneme takto na Donovaloch. Prvé kilometre si nabehneme pekne dolu kopcom, takže verím, že to trošku pomôže k tomu, aby tá spotreba bola čo najnižšia. No a potom som veľmi rozmýšľal, či smerom na Bratislavu pôjdeme po okresných cestách alebo po diaľnici. No po zvážení viacerých pre a proti som sa nakoniec rozhodol, že predsa len pôjdeme po diaľnici. Avšak rýchlosťou takých 80-90 km za hodinu snáď sa nám podarí chytiť aj nejaký ten kamión, autobus, ktorý nám spraví mierne závetrie. No a pokúsime sa jazdiť tak, aby tá spotreba bola čo najnižšie. Verím, že sa nám ju podarí stlačiť hlboko pod 4 litre na 100 km a som veľmi zvedavý, ako to nakoniec dopadne. Tak poďte spolu so mnou a ideme to všetko otestovať. Tak, my sme práve prešli cez víťazoslavnú bránu na vrchu Donovalov. V tomto momente ešte si počkám, kým tu bude úplne klesanie. Radím si tu D-čko a dávam reset. Takže 0 km začína naša výzva a môžeme polachtiť. Teraz začína asi moja najdlhšia cesta do Bratislavy v živote, ale verím, že to bude stať za to, že sa nám podarí vykúzliť nejakú dobrú hodnotu. Takto dolu Donovalmi, keďže Jazz je hybridné vozidlo, tak tu môžem využívať aj rekuperačný režim na brzdenie. Čo sa mi páči, tak pokiaľ je už tá batéria Jazzu, ktorá je pomerne malá, úplne naplnená, tak stále ten rekuperačný režim kvázi funguje, akurát už to auto nerekuperuje tú energiu do akumulátorov, ale keď zaradíte ten rekuperačný režim, to Bčko, tak začne viacej intenzívnejšie brzdiť motorom ako v tom klasickom Dčku. Takže takto si to tu budem zrejme užívať, kombinovať to vláchtenie na Dčku s rekuperáciou na Bčku a ideme dosiahnuť rekord. Tak, akurát som prišiel do Banskej Bystrice. Spotreba je na úrovni 1,1 litra na 100 km, ale prišiel som na jednu veľmi zásadnú výhodu tohto Jazzu, že keď som si aj narekuperoval dosť veľa tej energie cestou z Donovalov, tak ono veľa času aj na rovinkách alebo do kopcov to auto ide na čisto elektrický pohon niekoľko stoviek metrov. Teda aj keď už nemám možnosť sa veľmi viesť, tak poháňa ma elektromotor z toho narekuperovanej energie z baterky a nemíňam si moje drahocenné palivo. Takže verím, že aj naďalej to bude dobré, no prichádza najväčší challenge diaľnica, tak som zvedavý, ako prvých 100 km zdvihne tú moju vytúženú spotrebu. Tak, dámy a páni, blížim sa k prvej stovke, teraz som ju presne pokoril. Spotreba je 3,1 litra na 100 km. Veru, vstúplo to trošku na tej diaľnici. Trošku ma mrzí, že sa mi tu nepodarilo chytiť žiaden kamión, ktorý by mi spravil nejaké závetrie, takže išiel som čisto sám, s mojim vlastným odporom. A myslím si, že vzhľadom na to, že som išiel po tej diaľnici, tak tá spotreba 3,1 litra na 100 km je parádna. Avšak výzva hovorí, že treba prejsť 200 km, takže ma čaká ďalšia stovka. S takýmto tempom 85 až 90 km za hodinu typicky, akurát tu šlapeme na tekovské Nemce, takže ideme dosť do kopca, tuto to asi trošku stúpne, ale verím, že potom to znovu nejako dobehneme dolu kopcom a hádam sa mi podarí dobehnúť aj nejaký kamión, respektíve pri tomto tempe skôr dúfam, že nejaký kamión dobehne mňa a ja sa za neho potom zachytím, aby sme tú spotrebu možno ešte trošku znížili. No, som zvedavý, ako to dopadne a hlásim sa vám, keď dosiahnem tú vytúženú 200-ku. Dámy a páni, konečne sa splnil môj sen, ktorý mám od začiatku. Začíname dobiehať kamión. A keďže som cyklista, tak veľmi dobre viem, čo dokáže také závetričko narobiť. Aktuálne máme prejdených 132 km a spotrebu máme na úrovni 3,3 litra na 100 km. To je vcelku pekné. No verím, že keď sa tu teraz trošku pichneme do toho závetrička, pôjdeme tu 90-ku, 85-ku za kamiónom, takže to dokážeme stlačiť ešte počas týchto 70 km na nižšiu hodnotu a bude to parádička. Poďme na to.
Drahé dámy a milí páni, ja som prešiel 200 km a z mojej eufórie v hlase už pravdepodobne cítite, že sa podarilo niečo veľkolepé. A keď sa dáme kamerou trošku bližšie k tomuto displeju, tak si máte možnosť všimnúť, že priemerná spotreba za posledných 200 km je na úrovni 3,1 litra na 100 km. Brutálna hodnota. Mám taký pocit, že v aktuálnej dobe je to aj slovenský rekord spomedzi všetkých redakcií, ktoré sa o toto pokúšali. A musím ešte podotknúť jednu veľmi, veľmi dôležitú vec, že táto spotreba, pozrite sa, teraz je to 3,0 litra na 100 km. 3,0 litra na 100 km po 201 prejdených kilometroch. Takže takto to osciluje 3,0, 3,1. Extrémna spotreba s tým podotknutím, že celý čas, až na tie donovaly, sme išli po diaľnici. Z Bystrice do Nitry, do Trnavy a následne smerom do Bratislavy ideme celý čas po diaľnici, celý čas dodržujeme tú minimálnu povolenú diaľničnú rýchlosť 80 km za hodinu. Stále som išiel takto 84, 5, 6, 7. Je treba podotknúť tiež to, že približne 50 km som išiel trošku za kamiónom, že robil mi nejaké to závetričko, ale inak sme išli úplne sami, bez akýchkoľvek podvádzaní, proste bežné jazdenie v bežnej premávke po diaľnici a Jazz to dal za 3,1 litra na 100 km. Akože myslím, že toto je naozaj famózne. No a mne už zostáva len splniť druhú časť výzvy, niečo zaujímavé naložiť dozadu, tak poďme sa ešte pozrieť na to. Tak a takto, na večer tu máme ešte tú druhú časť výzvy od Hondy a to je napchať čo najzaujímavejší predmet do interiéru tohto Jazzu Crosstar. No a keď už je to ten Jazz, tak si tu dáme takýto Jazz veľký kontrabás. Na prvý pohľad na svoj väčšiak auto, tak vyzerá to možno tak trošku hrozivo, ale keď som otvoril kufor Jazzu a sklopil som tie zadné sedadlá, tak poďte sa pozrieť, krásne veľká rovina. Takže to už je reálne priestor, kam aj tento veľký kontrabas sa bude dať pekne napchať. Tak, toto trošku vyhneme na lakťovú opierku. Zavrieme dvere. A je to tam. Takže Jazz je síce kompaktné auto, ale v podstate také najväčšie kompaktné auto, aké si môžete kúpiť. Tak, a myslím, že týmto sme výzvy Hondy na 100% splnili. Mňa veľmi prekvapila najmä tá spotreba, ktorú som takto nízko skutočne nečakal. Verím, že sa vám toto netradičné video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite na like, prípadne odber môj YouTube kanálu, ak ste tak ešte neurobili. A zostaňte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom zaujímavom videu. Čaute.